ani na mne nič nevidí. Jediné čo, tak sa opalujem do hneda. Ako keby. Ale akože viem sa aj spáliť. Ale není to tým pádom na mne vidieť. Takže môj otec, keď bol polo a moja mama biela, tak tým pádom ja by som mala byť, že štvrtina. Ale neviem, že už jak sa to ráta. A naše dieťa bude čo? Ha? Keď ty si poloróm a ja som štvrť Rómka. Naše dieťa bude dinosaurus, už si to povedala. To je pravda. Neviem proste toto jak sa to... Už víš pohlaví, my vieme, jasne, my už máme meno, všetko. Kedy bude otvorená? V novembri. Nebudem vám ešte hovoriť ani meno, ani pohlavie. Uvidíte, keď sa narodí. Prečo vás to tak strašne zaujíma? Ja to nechápem. Čo? Že strašne ich to... Normálne to ma vôbec by ma nenapadlo, že to vás budete... Že vás to bude takto zožierať, že čo to bude. Berme to, že to bude dinosaurus. Som tehotná, hej. Strom máme veľmi pekný. No musím ísť urobiť ten stôl. Ukážem vám ten strom a ideme